Maťan, ty si drevo! Maťan, ty si to zase nedala! Vieš, prečo si to nedala? Lebo ti darí. Aj preto, ale hlavne preto, lebo si nebola na tréning day pre divíkov. A bude ešte taký tréning day? Jasné, že bude. Chceš, aby som ti povedal? Tak ti poviem. Nás! Dobre, čiže ešte máme 2 tréning day, ktoré sa konajú najbližšie dni. 25.11. v Bratislave a 26.11. v Košiciach. To znamená, pre všetky divíkov Essex Slovensko robíme 2 tréning day. Budú trvať od 9 ráno do 5 po obede. Budete tam mať kopu super tréningov na soft skills. To znamená nielen na to, ako vyťahnuť matriošku z krabice, ale napríklad time management, presentation skills a mnohé ďalšie. Čiže čo od nás potrebujeme je, aby ste sa registrovali na tieto training day, buď v Košiciach alebo v Bratislave, ktorý je vám bližší, a všetko ostatné potom zbadáte na svojich e-mailoch, keď sa registrujete, dobre?